Ty si natáčal, že ty piču jedna. Давай, а тут как и украсился. Už má prípravu domov. Chceš ďalšie pesničky? Potom začal. Goldín, ale nemusíš. Ja sa naučím na spamäť a potom vydám ďalšie. Ty môžem rovno celý album, že to už len nejaké 4-5 pesniček ostáva. Potom už nemám pamäť. Ešte mi chce film poslať, vieš. Ten oného Zombieland do piči si to poznám. Videli ste to niekto? Hej, ale mám to doma, nebyl. Nedostal som sa ešte k tomu. Nie, do tebe, na plnete. Bude mať návštevnosť. Tak tam nemáš film. Otvor nás Dodo teraz. Už? On si nás natáča ten Bukoro. Oranžové slnko. Nič? Trapoši? To stará cesta, tak na okraji lesa. Potom budeš tlieskať. Jak to z toho vytišli? Buď rýchlo.